Áno, inak je zaujímavé, že vlastne ten trh je obkolesaný krčmami a pohostinstvami a reštauráciami rôzneho typu, mm-hmm. že od toho, čo je za trhom, že kde sa chodí Drvené na kofolu a na panáka mm-hmm. a chodí tam teda definitívne iná klientela. Až po tú piváre, teda tam na boku, až po tú experienciu, čo bolo DAX, že vlastne každé to miesto je veľmi špecifické, nehovorím do tých malých vývarovniach, ktoré tam sú a dá sa tam dobre nájsť. Neviem si predstaviť, že ten trh zmizne, ale zasa nie som úplne utopista, že si viem predstaviť, že by tu bol na veky, napriek tomu hovorím, že budem radšej vždy ten bláznivý optimista, ktorý sa bude tváriť, že ešte to vydrží, hej. A neviem si predstaviť vlastne tú náhradu, však prišli sme aj tu o tento parčík, že, čo je Veľkotockého. Pod Škovrančou nad rozhlasom, kde by mohla vzniknúť taká tá alternatívna zóna, ale taká tá snaha akože presťahovať miesta sa ukázala v mnohých prípadoch ako nefunkčná, hej, že tí ľudia neboli schopní potom tú väzbu k tomu novému priestoru si vytvoriť.